Tak čaute, dneska vám ukážem meter od Milwaukee a bude to konkrétne tretia generácia série Magnetic vo verzii 5 metrov. Táto generácia sa od predchádzajúcej generácie líši hneď v niekoľkých veciach. Ako môžete vidieť, tak telo je hlavne z vrchnej strany tak trošku sploštené. Predchádzajúca generácia bola viacej okrúhla. Čierne časti sú pogumované, vďaka čomu drží meter v ruke veľmi dobre. Tento meter si môžete kúpiť za zhruba 18 €. Tuto na spodnej strane nájdete tzv. Fingerstop, ktorý má Milwaukee patentovaný a vlastne znamená to to, že môžete pásmo zastaviť jednoducho aj prstom. Táto obruba schráni, aby hák nenarazil do vašeho prstu, takže nie je to len praktické, ale aj bezpečné. Meter obsahuje samozrejme aj brzdu. Na zadnej strane nájdeme klip na opasok, ktorý je trošku odlišný oproti predchádzajúcej generácii. Vďaka šikovnému riešeniu chytenia klipu na opasok výrobca ušetril dve skrutky, ktoré ešte boli v predchádzajúcej generácii. Ako uvádza výrobca, telo metra je zosilnené v 5 miestach a sú to vlastne tieto skrutky. Tuto v dolnej časti nájdeme aj údaj, ktorý predstavuje dĺžku tela metra. Tento údaj musíme pripočítať, ak chceme merať k nejakej prekážke. Teraz môžeme pomaličky prejsť na samotné pásmo, ktoré robí tento meter tak obľúbeným. Šírka pásma je 27 mm, čo je o 6 menej ako verzia Stat, ktorá je najlepšou radou od Milwaukee. Na pásme je nylónová vrstva, ktorá zabezpečuje približne 10 krát väčšiu odolnosť, ako je to pri bežných metroch. Táto vrstva, ako aj stupnica, je na obidvoch stranách. Spomínaná nylónová vrstva je taktiež antireflexná. Ako môžete vidieť, pásmo odráža len minimum svetla. Tu si môžete všimnúť, že pásmo obsahuje na spodnej strane približne do vzdialenosti 15 cm dodatočnú ochrannú vrstvu. Slúži hlavne ako ochrana proti úderu, čo zabezpečí dobrú čitateľnosť stupnice aj po rokoch používania. Na konci pásma sa nachádza pomerne veľký hák. My si môžeme zmerať jeho rozmery. Šírka je zhruba 30 mm. Keďže pásmo má šírku 27 mm, hák prečnieva na každej strane 1,5 mm. No a výška je 23 mm. Tento meter sa predáva aj v 8-metrovej a 10-metrovej verzii, no pre mňa je tento najlepší, keďže je pomerne kompaktný. Ak náhodou budete potrebovať zmerať aj niečo dlhšie, odporúčam si kúpiť tento 5-metrový a k tomu nejaký 10-metrový. Vpravo hore si môžete všimnúť odkaz na test druhej generácie tohto metra. Testoval som vtedy 8-metrovú verziu, no ak si pozriete to video, tak budete vidieť, že tento meter je skutočne kompaktný. Môžeme si ešte zmerať šírku tela metra. Je to nejakých 43 mm. Dĺžka je jasná, ktorú vlastne máte popísanú tu. Meter si ešte aj odvážime. Takže tento meter váži 322 gramov. Teraz sa môžeme ísť pozrieť na ďalšiu zaujímavosť, ktorú tento meter ponúka, a je to táto diera, ktorú nájdete na háku zo spodnej strany a slúži na prichytenie háku o hlavičku skrutky alebo klinca. Keďže testujeme sériu Magnetic, otestujeme si aj silu magnetu. Testujeme si to jednoduchým spôsobom, a to tak, že na váhu dáme napríklad 2-kilové závažie, ktoré magnet určite nedvihne, váhu si vyresetujeme na nulu, zabrzdíme pásmo
Prilepíme magnet o závažie a budeme ťahať pomaly hore, až kým sa magnet neodlepí. Maximálna hmotnosť, ktorú magnet dvihne, si vynásobíme 10 a tým vlastne dostaneme silu magnetu. Čiže v našom prípade je to okolo 12 N. Teraz si otestujeme maximálnu dĺžku vysunutého pásma, pri ktorej sa pásmo ešte nezlomí. Ak chcete vedieť, akú dĺžku dosiahla predchádzajúca generácia, tak kliknite na link, ktorý nájdete vpravo hore. Výrobca pri tomto metri udáva maximálnu dĺžku 3,4 metra. My o chvíľu zistíme, či je to pravda alebo nie. Tak ako ste mohli vidieť, pásmo sa zlomilo zhruba pri 304 cm, čo je pomerne dosť. No nie je to toľko, koľko deklaruje výrobca. Tak ak by som to mal zhrnúť, tento meter je celkom vydarený. Mám ho skutočne rád. Hlavne v tejto 5-metrovej verzii, ktorá je oproti 8-metrovej a 10-metrovej o mnoho kompaktnejšia. A hoci nevydrží deklarovaných 3,4 metra, aj tých 304 cm je o mnoho viac, než väčšina metrov dokáže. No ak potrebujete ešte niečo lepšie, tak stále je tu verzia STAT. Takže za mňa to bude asi všetko, tak sa majte pekne a pekný deň.